No, usmej sa, poď odfotím. No. Už to ide? Ne, už to odfotilo. Takže končíte teraz, hej? Áno, samozrejme. Dokedy ešte tam budeš chodiť? Do 1. marca. Tak to je co pýtu, to ešte mesiac aj dá. Ešte mesiac, ale mám ešte 5 krásny dovolenky. Ešte 2 dní chápe, ako hľadanie práce. Júli, chápe. Potom sa už na to môžeš vyborniť. 10 minút reklamu ešte. A tak ty už 50 ročne už by si mohol ísť aj do predčasného dôchodku. No, ja to zaslúžim. Ale čo budem robiť na dôchodku? Sa budem nudiť? Budeš pendlovať od Puchova až po Košice. Potom sa budem učiť zase to, čo hovorím, že sa budem učiť anglicky, keď už to nebude treba, keď už bude kade sa učiť japonsky a čínsky. Ty sa naučíš, aj treba to bude, len už to nevyužiješ, lebo už ťa len odvezú do angličtinu, do krematória. Posledné slova tvoje budú thank you very much, goodbye. A moje takisto, Slavo, to sme na to zaujímavé. Nič nevedieť. Tak ty si sa stále vysomaril z toho všetkého. Tak jak sa to kľúčkuje, ale... Treba aj góla dať takedy, Slavo, nielen kľúčkovať, ale aj vystreliť. Ale by som mal šťastie, pripadný do vysoko. No ale tie 2 roky ti mohol božník, Slavo. Aj som si od toho bral. Kopa ľudí si spoznal prostredie nové, technológie, aj keď... Ale... Aj keď odchádzajú si technológie, ktoré odchádzajú. No ale tak Odchádzajú si technológie. by si ich nevedel o tom. A teraz, jak som si kúpil, na čo som si kúpil amatérske rádio, to bol modré amatérske rádio. Oscilloskop, jak sa používali EKG. Kde sa tam vyčíšel EKG. Jak ešte ja si pamätám, 80 rokov a najnovší tam EKG prišlo taká plochá obrazovka. Tak jak ECD display, všetko, nič viac. ECD display, z toho zopár šmúr. To je EKG, isto. Ale nie, že to všetko dokáže. Ale nie, som ti hovoril, že tam aj popisuje, jak by schopnosť Praha, že jak robili prvý ten EKG by som v 60. rokov, druhý, v 65. A že používali KC 507. Aha, hej, si spomínal. A ja som sa čudoval, že z toho tých malých tých, čo som mal v poličke, dokázali potom aj robiť. Ale prečo používali KCčka, keď boli KFka? To by nevedel. Aký bol rozdiel medzi KCčkami a KFkami? Na iný prúd, a iné charakteristiky. KFko bolo PNP asi, nie? Bolo výkonnejšie, ale nie. Aj PNP, aj NP boli, ale mali iné výkony. Aj by si výkonnejšie boli, bo boli väčšie, nie? A niektoré potom, tam išlo o tie šumy, že niektoré mali... KFko bolo asi lepšie, nie? Menší šum. Nie, či KCčka či mali menší šum, ale... No KCčko to sa mi zdalo úplne také najtriviálnejšie. To už tým sa to začína aj končí, ja už keď chceš, nie? A tie, čo boli MOSFETy, to boli nejaké MF, alebo nejaké MOSFETové tranzistory. Ale to nedotýkajte sa toho rukami, lebo sa to zničí. A operačné zasilnače to už bolo pre mňa aj dneska, keď povieš satelitná technika, hej, to bolo operačné zasilnače MA.
18.05, či aký bol, či 15.03, či aký dvojitý operačný zosilňovač. Boli tie také 6-vývodové, alebo také okrúhle operačné. Si pamätáš? Pamätáš si tie okrúhle? 502. A 502. No. Teraz mi to náš. Ale keď som mal prvý postav, ešte to teda nie jeden je, takisto, čo volajú do žákar. A ešte dneska na to dobia servítky, ale to už obed chodí do dušu. No ale keď som otvoril Efekt, čo som si kúpil Tesla, toto je také boostersko a Capcom, taký, potom som roky som ho používal ako len pedál s prepínačem, neviem, či si spomínaš, ako to vyzeralo. A tam bol dva operačné zasilňovače, tie tvoje, čo ty hovoríš, MA, tie okrúhle také s tými viacerými nožičkami, pár odporov, ale to bolo ako operačné zasilňovače. A vidíš, také sprostosti človek si pamätá. Kúkaj tam. To mi vypadá aj divok. Je taký divný, ne? To boli 500 jednotky, 500 loti a 500 šírky. Boli v kolmovom fúzne a 500 trojky boli v takom čiernom fúzne, bavku, 8 nožičkových mám. A Slavo, jaký mali odber, však tie KCčka také, to malo, čo ja viem, 20 mA kľudový odber, že nič to nerobilo. A to bolo nepredstaviteľné, ak teraz máš také diaľkové ovládanie od auta, alebo čo, že to zapneš hocikedy, alebo tieto diaľkové, čo to sú, alebo všetko, čo je online. No, ty tam ideš iba ten ani nie. Tak sa tak proudíš. Tam by si baterku za 2 hodiny vyškrával. Jeden deň a dosť. Dobre, vypínam video, že by to nebolo už nudné. A čo z toho postríhaš? Ešte pozdrav, Elka. Ahoj. Čau, Elko, ahoj. Aj keď chceš pozdrav. Aj keď breš? Breš. Nechaj, nemáš za čo brechať.